Stalo sa niečo? Viete, že ste sa dopustili dopravného prestupku? Akého? Stali ste na zakázanom mieste. A nemáte zaplatené parkovné. Ja? Budete musieť zaplatiť 50 eur. Ja? Zo svojho dôchodku? To nemyslíte vážne. Je tu nejaký problém? Áno, je. Ja mám zo svojho dôchodku zaplatiť 50 eur. To je mestská polícia, hej? Viete čo, ja za túto osobu zaplatím tých 50 eur. Nech sa páči. Ďakujem. To si dôchodcovia v Bardejove, ktorí celý život platili tomuto mestu dane, nemôžu dovoliť zaparkovať kde chcú, aby nemuseli platiť parkovné?